Čaute, dneska vás vítam u nového videa. Toto budeme natáčať také gameplaye na mobilnej. Takže toto je prvá hra, randomná taká. Akože nemám ani akože frame rate je docela dobrý. Tak spomalím a ideme si skrývať. Toto ideme robiť. To už je. Ohoho. Ľudia, poďme zničiť tento dom. No vidíte tu môj frame rate. Dobre, ideme. I'm going to shank. Ideme hrať ďalšiu randomnú hru. To sa volá. Ideme si vyskúšať zahrať. Nie, Nvidia to, viete čo, nečudujte sa, prečo má 1%, ale to je jedno. Number Master. No, toto bude môj druhý kanál, že chodí do mobilnej hry. Randomné mobilné hry, kde budú vychádzať len takéto hry, čo som si inštaloval len tak na telefón a chcem to natáčať. Fakt. A ja by som sa asi tie deviny vyberal, teda desiny. Lebo to mi dáva takú väčšiu logiku, to znamená, alebo takto to budem robiť. Dobre. Brr. Ideme 2 minúty, začnem si nejaký takýto program proste natáčať, som si len tak ráno nainštaloval. Inak môžem si to aspoň aj editovať. Poďme preč. What? Toto by mohla byť ďalšia dobrá randomná hra. Áno, dobre. Ne. Lebo by to išlo, ale neviem. No akože ďaleko som samozrejme nedostal, ale ideme na ďalšiu hru. Ideme. No jak si... Dohrím si. Takže crash test dummy. Toto ešte nezapínané nebudeme. Ideme, že na simple car. Poďme. Vnútra ešte si zdáme. Ideme sa voziť. Poriť si preč. Ne. Ideme si zašoférovať na aute. Čudujte sa prečo tak idem, prečo mám taký malý gír. Dobrá, tá späť. Budeme docela dobre šoférovať, počkajte. Ohoho, neudrálik. A drift. Tak to áno, presne tak asi. Aj guess, ale neviem ako sa tieto hry dobre šoféruje. Akcelerácia, ideme vyskúšať od 0 do 100. Takže o 3, 2, 1, 3, 2, 1. Jeden, dva. Dorite ešte raz ideme, lebo som to aj rátal.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Za 12 sekúnd to ide na stôl. Ideme sa trošku povoziť tuto. To tam proste vleci. Takýto vonkajší pohľad. Nie, takto. A to poďme. Po týchto hrboloch. Ideme akože 50 po hrboloch, tak nakoniec také zanebavené. Nie. Teraz to bude úplne na šrot, vám poviem. Ty kokos, normálne auto na šrot. Akže nemá to moc realistickú fyziku. Ideme dať new car, toto Škodovku. Kamovat, to je po rusky. Dobre, skip. Čo? Ja to nebudem vyplňovať. Podia, keď viete čo, keď ty... switch to next. Respawn. Dá, tuto start. What? Poďme. No tak je to starý Škoda z Felicie, alebo čo to je za auto. A ja neviem, proste nejaká stará Škodovka. Trabant. Je to starý Trabant. Plný plyn. Budeme mať crash testy, že takýto starý Trabant, lebo čo to je za auto. Počkaj, drifty? Dobre, vieš Felda, lebo čo to je? Škoda Felda asi. Tak musíme ísť na veľké hrbvoly. Takže mi vyskúša ísť na toto. Hop! Poďme. Poď, áno. Škodovka. Nie, počkaj, dám si tu respawn. Ideme na tieto stredné skoky. Pre Škodovečku to bude asi nič, ale ja neviem ešte. Pre Škodovečku to zaberá to trošku a teraz toto vyskúšame tak za to. Dobre, ale auto sa ešte asi nič také nič stalo, také závažné. Takže ideme si tu ešte trochu pošoférovať a ideme na tie najväčšie skoky. Akože 59 to ide na dvojke, to je dosť. Teraz tu hodíme drift. A teraz ideme. Plný kotel. Takto sa to pridáva na Ferrari. Vidíte? Paránu akceleráciu má Škodovka. A teraz plný kotol a teraz zatočiť a drift. Dobre. Pekný pád akože. Len teraz neviem, ako to mám otočiť. GG. Čo, zase niečo ruské? Toto mám aké reklamy. Dobre, ideme ďalšie. Not a simple car. To je bude veľa podobná hra. A toto je nejaké, počkaj. Settings. Kde uvidíte moje framey za sekundu. Som to vypol. No the simple car. Ideme si to napať na maximálnej grafike. Poďme na to.
maximálna grafika. Kámo, v 30 frameov, ne. A teraz uvidíte môj frame rate na telefóne. Ako mám frame rate. Kámo, to má do 20 fps, čo? Tu sa nepoznám môj mobil. Takže to hore vidíte, to hore, v tom šedom píše 24 alebo 30, tam jak sa to primieňa, tak to sú FPS-ka. Come on. 20 FPS. Není moc. Som nepovedal, že je nikto moc. 27 FPS, kámo. Budeme vyskúšať na búr. Tu je spomalovanie času. Let's go! Poďme, teraz to spomalujem. A teraz. Tako 3, 4. Let's go, teraz. Pozri, tepa. Toto čo je to jak BMG? Ideme skúšať pánúť zase odtiaľto zara, lebo nech sa zdá, že toto je úplne... Fakt, toto je hrozne citlivé auto, ale ideme ho odtiaľto zhora pánúť dole. Si dáme spomalenie času. Ale zatiaľ menšie lagy, len proste mám 27 fps. Potom sa dám vyskúšať na fast grafiku. Pozriete sa na to, na ten pád. Dobre, ideme čo iné. Dobre. Dobre. Už máš prečítanú? Áno. A už si celú dočítal? Nie celú. Nech sa páči, pokračuj. Dobre, ale táto ja dneska nechcem celú prečítať. Nie. Ľudia, ideme ešte natáčať zasa. Také randomné. Máme kameru. Čau. Čo je? Toto chcel by som furt čítal knihy, ale ja to nebudem čítať. Teda dneska už mi stačilo. Dobre, už vidíte môj, my god, ty kokos, toto je akože, neviem to, ale počkaj, vyskúšam môj zoom, Tak to je môj normálny zoom na telefóne, vidíte, je to štvorkový, je to viacej, takže vyskúšam najprv takto, kde sa nový, čiže či to je 20, 20 nový zoom, game on, 30 to dá na pohod, vyskúšame viacej, 40. To má 40 zoom to, 45. 45 maximum. To čo je toto? Pixels, Chocomos, Brown. Keď som to mal, to asi takto, jedno. Forest. Som v lese ľudia, som v lese a v podstate Jirko som moje kameru Pixels, Chocomos. Dobre, hotové, ideme na ďalšiu. Konec tohto videa. Či pôjdeme na pár sekúnd, alebo to už nepôjdeme. Mám obmedzené natáčanie na 15 minút. To znamená, že už končíme video. Zajtra pôjdeme hrať Brawl Stars na ďalší part. Už mám 2% konečne, takže zatiaľ sa s vami lúčim. A zatiaľ čau.